Takže dovolte, aby som vás všetkých opäť dnešnú sobotu pozdravil. Vyjadrila radosť toho, že má možnosť vás vidieť, že ste prišli. Že veríme, že sa nám dobre darilo. A aj keby sa nám dobre nedarilo, tak je sobota, čo je deň Božieho požehnania, deň Božej prítomnosti, tak veríme, že dnes to bude všetko dobré. Nemusíme sa cítiť skvele, nemusí byť všetko v poriadku, ale vieme, že sme v Božích rukách a v konečnom dôsledku sa všetko dôležité vyrieši. Pred určitým časom, keď som videl, že téma na tento štvrť rok v biblických úlohách sa týka štúdiu knihy Daniel, tak som si povedal, že čo tak sa pozrieť na túto knihu zbližšia. Ja som sa v minulosti tejto knihe venoval dosť veľa, mám ju veľmi rád a tak som sa rozhodol, že navrhnem, že by sme sa tejto knihy mohli venovať. A tak sa stalo to, že sme si dohodli plán, že budeme túto knihu okrem sobotnej školy sa aj venovať aj v tejto časti, aj v popoludnejšej časti. A bude to mať úvod a potom 12 pokračovaní. Takže dúfam, že som vás teraz príliš nevystrašil. Ja mám túto knihu veľmi rád, zároveň dnes prežívame určité chvenie a zvlášť z toho, ako sa podarí to bohatstvo a krásu tejto knihy priniesť vám a tak ďalej. A tak vám chcem poďakovať aj za vaše modlitby. Knihu Daniel poznáme už dlho. Veľmi často sme sa aj venovali. Dá sa povedať, že určitým spôsobom táto kniha stojí na začiatku dejín cirkvi adventistov 7. dňa. Pravdepodobne, keby nebolo posolstvo knihy Daniel, tak naša cirkev nevznikne. Pretože štúdium tejto knihy vyvolalo to, čo nazývame adventné hnutie, z čoho neskôr vznikla adventistická cirkev. Budem dnes používať aj prezentáciu, takže určité veci sa budem snažiť vám aj graficky zdôrazniť alebo zvýrazniť, aby ste ich mali možnosť vidieť. Budem samozrejme rád, keď budete texty, ktoré budeme spolu študovať, sledovať aj vo svojich bibliách. Ja som sa rozhodol pre naše štúdium použiť preklad ekumenický, to znamená preklad modernej slovenčiny. Možno, že vy to budete sledovať v iných prekladoch. Slová môžu byť rozdielne, ale myšlienky sú určite tie isté. Takže chceme sa venovať knihe Daniel a celý tento prednáškový cyklus som nazval Jasná budúcnosť knihy Daniel. Takže o chvíľku by ste to už mali aj vidieť. Na úvod by som chcel predstaviť takých dvoch aktérov tejto knihy, s ktorými sa budeme stretávať teda s Danielom počas celých 12 kapitol, ale s tým druhým človekom minimálne v tých prvých 4 kapitolách. A chcel by som vám dať určitú možnosť. Ten človek, ktorý bude hlavnou postavou tejto knihy, je Daniel. Ten druhý človek, taký veľmi významný, toho sme v minulosti volali Nabuchododozor, a teraz ho voláme Nebukadnesar. Ktorá verzia mena je vám bližšia? Možno si hovoríte, že na čo tieto zmeny? Viete, ako všetko v našom živote prechádza vývojom a novým poznaním, tak aj biblická veda zisťuje, ako sa vyslovovalo dané meno v minulosti v pôvodnom jazyku. A tak dnes už vieme, že to meno sa nevolalo Nabuchodonozor, ale podľa súčasného poznania sa volalo alebo vyslovovalo Nebukadnesar. Možno to znie cudzo. Ja som si na to tiež musel zvyknúť. A tak sa vás chcem spýtať, ktorá verzia je pre vás priateľnejšia? Nebude pre vás rušivé, keď ho budem vyslovovať tým druhým spôsobom? A môže sa stať, ako mi budú plynúť myšlienky, takže to vyslovím raz tak a raz tak, takže vždycky je to ten istý človek. Takže vo vašej mysli sa to nejakým spôsobom prehodí. Niekedy sa mi totiž už v minulosti stalo, že keď som vyslovil napríklad meno Mordokaj, čo je bratranec alebo strýko Ester, tak potom po kázaní niekto prišiel za mňou a hovorí, tak ma to rušilo, že som ani kázanie nemohol počúvať. Takže tento ja by som nerád u vás spôsobil. Takže jasná budúcnosť z knihy Daniel.
Ako som povedal, to prvé, čo urobíme, je, že si predstavíme týchto dvoch aktérov. Najprv Daniela. O Danielovi, významný židovský historik z 1. storočia pred Kristom, Josefus Flavius, napísal takéto svedectvo. Daniel bol jedným z najvýznamnejších prorokov. Bol dokonca taký významný, že už za svojho života si získal uznanie a obdiv kráľov i obyčajných ľudí. Hoci už nežije, stále nás oslovuje, pretože napísal knihu, ktorá sa bude čítať až do konca. Na jej základe veríme, že Daniel hovoril s Bohom. Súhlasíte s týmto citátom? Páči sa vám? A záver toho citátu je veľmi dôležitý, pretože v závere, v tej poslednej vete, Josefus povie, na jej základe veríme, že Daniel hovoril s Bohom. To znamená, táto kniha nie je ani tak o tom, že čo bol schopný Daniel napísať, ale o tom, čo Boh cez tohto človeka hovorí. Takže Daniel určite nie je človek, ktorý chce, aby sme ho oslavovali alebo glorifikovali. Daniel bol človek, ktorého poznáme ako verného a vďačného Pánu Bohu, ale to, čo je dôležité v jeho živote, že je to človek, ktorý slúži Bohu. Čo ešte vieme o Danielovi? Všetko podstatné, čo vieme o Danielovi, sa nachádza v Biblii. A to bude náš zdroj informácie. Keď samozrejme budem používať aj určité historické údaje, aj to, čo sa podarilo trebárs vykopať archeológom a potom zverejniť, tak to najdôležitejšie bude vychádzať z Biblie. S Danielom sa stretávame už v prvej kapitole, ako s veľmi mladým človekom. Daniel sa narodil niekedy medzi rokmi 615 až 618 pred Kristom, pred našim letopočtom. A udalosti, s ktorými sa s ním stretávame, alebo prvá udalosť, pri ktorej sa s ním stretávame, je rok 605. To znamená, má niečo medzi 15. a 18. rokom svojho života. To, čo o ňom vieme, je, že vyrastal pravdepodobne v Jeruzaleme, alebo v jeho blízkom okolí, pretože biblický záznam o ňom znie takto, že pochádzal z kráľovského potomstva a šlachty a tá sa zdržovala len v tomto území. Počas života, kedy Daniel dospieval, počas jeho dospievania, sa odohrali dve významné udalosti až tragédie. Významný král Joziáš, ktorý nastúpil po sérii niecelkom vydarených kráľov, robí náboženskú reformu v Judsku a tá sa naozaj darí. Ale tento král zomrel nešťastnou náhodou v boji s egyptským vojskom. A celý judský národ to pociťoval ako veľkú tragédiu. A tá druhá tragédia sa odohrala práve v roku 605, keď Biblia nám zaznamenáva, že pritiahlo babylonské vojsko vedené Nebukadnesarom a oblahlo a aj pokorilo Jeruzalem. V celej tejto knihe budú dôležité dve mestá. Jeruzalem a Babylon. To je kasi maketa najdôležitejšieho miesta z Jeruzalema a to je Jeruzalemského chrámu plus jeho okolia. Pretože všetko, čo je dôležité v Jeruzaleme, sa práve sústreďuje na Jeruzalemský chrám. Jeruzalem je dôležitý z jedného dôvodu. Je to mesto Božie. Mesto živého Boha. Mesto, ktorého ľudia mali zjavovať slávu a milosť Pána Boha. Žiaľ, nie celkom sa to podarilo, o tom budeme hovoriť viac popoludní. To druhé mesto, ktoré bude ovplyvňovať dejiny tejto knihy, je mesto Babylon. Mesto, ktoré bolo nádherné, ktoré malo svoje široké ulice, krásne stavby, mesto, o ktorého slávu sa postaral hlavne
král Nebukadnezar. Babylon poznáme ale z troch období. To prvé obdobie, kedy sa stretávame s Babylonom, je obdobie stavby babylonskej veže. To je zhruba obdobie po stvorení medzi rokmi 1700 až 1900 po stvorení, to znamená pred našim letopočtom je to niekedy medzi rokmi 2100 a 2300. Potom bola stredobabylonská ríša, ktorá bola zhruba v 16. až 11. storočí pred Kristom. V nej vládol Nebukadnezar I, pretože ten Nebukadnezar, o ktorom my hovoríme, je Nebukadnezar II. A táto ríša prichádza na scénu až v 7. storočí pred našim letopočtom, to znamená, je to tretie obdobie Babylónu. Ten král, o ktorom hovoríme, nastúpil po svojom otcovi Nebopolazarovi a stal sa najslávnejším panovníkom Babylóna. Miloval dobývanie miest, miloval svoju armádu, miloval babylonské libanonské lesy. Mal veľa záľub v živote, ale to, čo o ňom hlavne vieme, je, že teda je to veľmi aktívny, kreatívny človek, ktorý dokáže byť aj nemilosrdne ambiciózny. Proste uvedomuje si autoritu a moc, ktorú dostal a vo svojom živote ju uplatňoval. Pravdepodobne bol iba o niekoľko rokov starší ako Daniel. To znamená, vekový rozdiel medzi nimi nebol príliš veľký. Keď začínate čítať nejakú knihu, odkade začínate? Začínate od začiatku? Mal som jedného známeho človeka, ktorého som si veľmi vážil, ktorý mal asi najväčšiu knižnicu, akú som ja videl. A jedna moja taká skúsenosť, keď už bol starší, tak som sa ho pýtal, že prosím ťa, ty ešte stíhaš tie knihy čítať? On hovorí, nie, v mojom veku to už len kupujem. Mal ale neskutočný prehľad o tých knihách a keď som k nemu prišiel po nejakú radu, tak on zašiel do nejakého radu, vybral knihu a povedal, tu v tejto kapitole to nájdeš. A on hovorí, vieš, ja si kupujem knihy podľa takého systému, že keď prídem do knihkupectva, tak si prečítam posledných pár odstavcov a keď ma to zaujíma, tak si ju kúpim. Takže aj my dnes použijeme tento model. A začneme čítať knihu Daniel od konca. Na konci je totiž napísané, prečo tá kniha bola napísaná. A prečo my by sme mali čítať knihu, ktorá je stará 2500 rokov. Nemali by sme si zobrať niečo modernejšie. Táto kniha je totiž napísaná do úplne špeciálneho času a niekoľko veršov v poslednej 12. kapitole nás do toho času uvádza. Však Daniel, zachovaj tieto slova v tajnosti až po koniec času. Ja, Daniel, som videl stáť dvoch ďalších mužov, jedného na tomto brehu a druhého na druhom brehu rieky. Tu jeden prehovoril k mužovi oblečenému do lanového rúcha, ktorý bol nad vodným prúdom. Kedy nastane koniec týchto podivuhodných udalostí? To sú prvé dva texty. Ďalší text je zo 7. verša. A 8. Na to som počul muža oblečeného do lanového rúcha, ktorý bol nad vodným prúdom. Pozdvihol svoju pravicu i levicu k nebu a prisahal na večne živého. Bude to trvať čas, dva časy a pol času. Kým dôjde ku koncu moc znesvetiteľa a týmto sa všetko završí. Vypočul som si to, ale nerozumel som. Spýtal som sa teda, pane môj, pán môj, aký bude záver týchto vecí? Pôjdeme k ďalšiemu textu. Odpovedal. Daniel, choď, pretože slová sú držané v tajnosti
a zapečatený na posledný čas. Ty však choď v ústrety svojmu času. Budeš odpočívať a vstaneš, aby sa naplnil tvoj údel na konci dní. Čo mali všetky tieto verše spoločné? Ja som vám v tomto aj trošku aj pomohol, že som vám tam to faremne vyznačil. Takže aká myšlienka sa tam objavovala? To nebola kniha napísaná pre Danielovu dobu. Dokonca Daniel a samozrejme ani ostatní nerozumeli tej knihy, pretože v tej knihe sa rozpráva o skutočnostiach, ktoré neprežili, ktoré sa mali stať len budúcnosťou. A záver tej knihy hovorí, že táto kniha je napísaná pre špeciálnu dobu, ktorá sa nazýva koniec času, posledné dni, alebo záver tých vecí. To znamená, že je dôležitá pre toto obdobie. My veríme na základe biblických proroctiev, že práve my žijeme v tejto dobe. Neskôr si to v štúdiu tejto knihy aj ukážeme. Že práve doba, v ktorej žijeme, už je dobou konca. Je teda pochopiteľné, že by nás malo zaujímať posolstvo tejto knihy? Z jednoduchého dôvodu. Pre túto dobu bola táto kniha napísaná. To znamená, Pán Boh ju dal síce niekedy napísať okolo roku 550-535 v tom období pred našim letopočtom, ale nebola určená pre tú dobu. Dokonca v určitých súvislostiach sa píše, že Daniel dostane posolstvo, ktoré má reprodukovať ďalej a on hovorí, ja tomu nerozumiem. Dokonca tak tomu nerozumie a uvedomuje si, že to je natoľko závažné posolstvo, že na niekoľko dní až týždňov z toho ochorie. Takže toto je dôvod, prečo sa my touto knihou zaoberáme, lebo je to napísaná kniha pre obdobie konca. Ľudia na celom svete pozorujú, že svet, v ktorom žijeme, má vážne problémy. Máme problémy so zločinnosťou, násilím, korupciou, zneužívaním moci. Celé národy sú vťahované do politického boja a prežívajú množstvo konfliktov. Stredný východ je neustále horúcim miestom, kde hrozí každú chvíľu nejaký výbuch. Zemetrasenia, prírodné katastrofy, hlad, povodne a tak ďalej sú takmer na dennom poriadku. Aj v súčasnej dobe prežívame určitú hrozbu, ktorá akoby prichádzala z Číny a uvedomujeme si, že napriek tomu, že sme chceli vytvoriť iný svet, svet, v ktorom žijeme, sa nápadne podobá na to, o čom hovorí Biblia a nazýva to posledné obdobie alebo posledný čas. V Biblii sú dve knihy, ktoré sa týkajú tohto obdobia, respektíve týkajú sa toho obdobia a mali by sme sa im venovať. Tá jedna kniha je tá, ktorú sme práve otvorili, je napísaná v Starom zákone a tá druhá kniha je kniha Zjavenie Jána, ktorá je napísaná ako úplne zaradená ako úplne posledná kniha celej Biblie. A tieto knihy nám hovoria o tom, čím žijeme dnes a čo nás očakáva. A tak by sa dalo očakávať, že tieto knihy vzbudzujú záujem. Že ľudia, a zvlášť teda ľudia veriaci, respektíve vzdelaní v otázke náboženstva, sa budú venovať tejto knihe. Opak je ale pravdou. Dnes sa málo kto venuje tejto knihe a dokonca k úvodu k jednej knihe jeden autor, ktorý sa zaoberá knihe Zjavenie, hovorí, že je známkou zdravého rozumu. Taká teória funguje medzi teológmi. Je známkou zdravého rozumu nezaoberať sa knihou Zjavenie. A zdôvodňuje to tým, alebo tí ľudia to zdôvodňujú, že mnohí ľudia, ktorí sa zaoberali týmto knihám, prišli k záverom, ktoré sú fantasmagória. A pomýlili veľa ľudí. A ja som presvedčený, že mnohí z vás sa už stretli určite s tým, že falošné výklady týchto kníh viedli k pomýleniu ľudí. A ja verím, že my k niečomu takémuto nechceme dôjsť a samozrejme a nie je to účelom. Dôležité je, aby sme sa držali Biblie, prosili Boha o pomoc a nechali sa viesť Jeho duchom.
Pretože ak tieto, Biblie, ak tieto knihy sú napísané v Biblii, sú napísané preto, aby sme ich poznávali a aby sme ich aplikovali do svojho života. Nie preto, aby sme ich odložili. Dnes veľa ľudí už verí len na základe kultúry, tradícií, alebo dokonca vieru a náboženstvo spája s tým, kde sa narodili alebo v akom území sa narodili. Pravdy sa vyjadrujú pomocou ja si myslím alebo ja cítim. Je to dané tým, že ľudia neveria v absolútnu pravdu. Ľudia jednoducho neveria, že niekto by mohol povedať, že pravda, ktorá bola pri stvorení, bude pravdou aj pri konci sveta. Že jednoducho pravda je pravdou nezávislá na období, okolnostiach alebo kultúre. Dnes sa pravda považuje za niečo, čo je veľmi relatívne. Ty máš svoju pravdu, ja mám svoju pravdu. Hlavne, aby sme si neliezli do kapusty, aby sme sa rešpektovali jeden druhého. Biblia a samozrejme aj tieto knihy nám hovoria, že pravda je pravdou, dobro je dobrom a lož je lžou bez ohľadu na okolnosti, situáciu alebo kultúru, v ktorej sa nachádzame. Kniha Daniel sa rozdeľuje na dve časti. Ako by úplne presne má 12 kapitol, prvých 6 kapitol sa venuje osudom Danielovho života a teda príbehom, ktoré sú zaznamenané v tomto období. A to dôležité, prečo si chceme všimnúť aj tieto príbehy, ktoré sú pekné a zaujímavé. A nie sú pekné len preto, aby sme si povedali, že o, aký dojímavý príbeh a prečítame to možno deťom na večer pred spaním, čo je samozrejme dobré. Ale tieto príbehy majú trošku hlbší zámer. Všetko v tejto knihe ukazuje na dobu konca. Na dva dôležité aspekty, ktoré by sme mali poznať. Príbehy nám ukazujú, ako sa máme nakoniec pripraviť. Príbehy nám chce povedať, že to, čo sa odohralo tam, kde si, v Babylóne, na malom mieste, sa v princípe odohrá na celom svete. Bude mať teda všeobecný charakter. Neodohrá sa to úplne presne rovnako, ale tie princípy tam budú zachované, respektíve tá situácia bude veľmi podobná. To znamená, túto knihu chceme študovať z toho dôvodu, aby sme sa vedeli pripraviť. A tak napríklad Daniel nám svojim životom ukáže, čo robiť v krízových situáciách, respektíve ako sa na krízové situácie pripraviť. A to druhé, čo nám ukazuje táto kniha, sú proroctvá. Proroctvá, pomocou ktorých nám chce povedať, kedy to príde. Kedy príde koniec. Nie v zmysle dátumu, ale v zmysle akéhosi cestovného poriadku. V zmysle toho, že nám namaluje postup určitých dejín, určitý vývoj, ktorý bude nasledovať. A my na základe toho, že máme možnosť to v dejinách sledovať, si uvedomujeme, áno, ide to v tejto línii. Na základe týchto proroctiev sa nedá povedať nič konkrétne. Nedá sa povedať, kedy sa stane toto, nedá sa povedať, kedy sa stane toto, teda presný čas, ale dá sa povedať, stane sa to. A tak napríklad v 2. kapitole Daniel povie kráľovi Nebukadnecarovi, vieš, budú 4 kráľovstva. Jedno sa bude vyznačovať zlatom, druhé sa bude vyznačovať striebrom, tretie sa bude vyznačovať meďou, štvrté sa bude vyznačovať železom. On mu nepovie, že kedy to nastúpi, kedy tie kráľovstva nastúpia. My už vieme, kedy to nastúpilo, lebo už sa to stalo. Ale Daniel povie, budú 4 a budú sa vyznačovať takýmto charakterom. Takže obidve tieto časti sú dôležité. Dôležité je vedieť, čo príde a dôležité je vedieť aj, a to by som povedal, že ešte dôležitejšie, ako sa na to pripraviť. Prejdeme teraz k prvému veršu celej tejto knihy. A ten prvý verš nám povie takúto správu. V 3. roku kráľovania
judského kráľa Jojakíma prišiel babylonský kráľ Nebukadnesar k Jeruzalému a obklúčil ho. My vieme, že tento tretí rok kráľovania tohto kráľa je rok 605 pred Kristom. Čo nám chce povedať táto udalosť? Jednoduchá udalosť alebo jednoduchá správa o tejto udalosti. Celkové Nebukadnesar pritiahol až trikrát a trikrát ho porazil. A až to tretie znamenalo jeho definitívne zničenie. Teda prvýkrát to bolo v roku 605, kedy prvýkrát teda dobil, napriek tomu, že existovala zmluvná dohoda podpísaná medzi Jeruzalémom a Babylónom, že Jeruzalemčania budú poslúchať Babylončanov, ale kráľ Jojakím sa tomu vzoprel a tak kráľ Nebukadnesar, ktorý má záujem ísť na egyptské hranice a vysporiadať sa tam s niektorými mestami, nad cestou si spravil poriadok v Jeruzaleme. A pri tejto príležitosti sa stalo to, že odvliekol Daniela a jeho kamarátov. Vtedy sa stalo toto. Potom bol dosadený iný král, Jojachín, veľmi mladý, 8-ročný, ale vládol len veľmi krátko a v roku 597 prišiel Nebukadnesar znovu a znovu to dobil. Znovu sa nenechali poučiť a tak prichádza znovu 10 rokov neskôr, v roku 587, respektíve 6, a to mesto zrovnal zo zemou, doslova. Takže táto prvá kapitola nám chce povedať to, že je tu Jeruzalém a je tu Babylon. A tieto dve kráľovstva budú bojovať proti sebe. A nie len, že bojovali historicky v minulosti. Biblia, keď nám v tej pokračujúcej knihe, ktorá pokračuje v tejto tematike knihe Zjavenia, hovorí o tom, ako sa bude to prejavovať v budúcnosti, tak hovorí o tom, že Babylon existuje ďalej. Nie ten historický, ten už neexistuje, sú len ruiny, asi 90 km od Bagdadu, keď niekedy pôjdete do Iraku, môžete sa tam ísť na to pozrieť, tie ruiny existujú. Dokonca existoval plán aj toho posledného irackého veľkého vodcu vybudovať Babylon, nikdy sa to už nepodarilo. Ale Biblia nám hovorí, že v minulosti tu bojoval Babylon proti Jeruzalému a aj v budúcnosti bude Babylon bojovať proti Jeruzalému. Čo predstavuje Babylon a čo predstavuje Jeruzalém? Babylon je miestom, kde je modloslužba. Kde uznávajú astrológiu a mágiu. Kde sa k dosiahnutiu cieľov používa násilie, aj korupcia, a tak ďalej, a tak ďalej. Jeruzalém je miesto živého Boha. Miestom, kde žijú verní, ktorí sú založení na Božej pravde, ktorých cieľom je oslavovať Boha a celému svetu oznámiť, že jediný pravý Boh je Hospodin. Taký to bol pôvodný zámer. Žiaľ, toto sa nepodarilo zrealizovať. A tak Hospodin z určitých dôvodov sa rozhodol, že pošle babylonskú armádu, alebo dovolí babylonskej armáde, aby mu pomohla vychovávať a naprávať jeho ľud. Tam som zabudol vyznačiť, ale je to slabšie viditeľné, že teda tie dve dôležité mestá alebo miesta budú tieto dve. Napriek tomu, že dnes, ako som vám povedal, veľa ľudí o túto knihu nemá záujem, a to aj z oblasti teológie, tak je treba povedať, že v minulosti táto kniha priťahovala množstvo zaujímavých ľudí, ktorí sa zaoberali tematikou tejto knihy. A tak napríklad ľudia, ktorí sa venovali tejto knihe, bol známy objaviteľ Ameriky, fyzik a matematik, psychológ alebo psychoanalytik, hudobník, sochár a maliar alebo iní umelci. A dokonca libreto k svetoznámej opere Nabucco, ktorá je od slova Nebukadnesar, vychádza zo 4. kapitoly
knihy Danielovej, to je práve tá kapitola, ktorú sme dnes študovali na biblických úlohách. A neskôr toto libreto zhudobnil Giuseppe Verdi a tá opera sa stala svetoznámou a jedna z najznámejších árií, ktorá sa používa alebo spieva v tomto svete, je hebrejský chorus alebo zbor židov. A vznikol práve na základe príbehu z Danielovej 4. kapitoly. Takže Danielova kniha inšpirovala množstvo ľudí a inšpiruje dodnes. Ako sa jednotliví ľudia alebo filozofie dívali na túto knihu? Takže Talmud, čo je zbierka židovského učenia, etiky a morálky, sa vyjadruje o Danielovi, že je najmocnejší mudrc všetkých národov. Midraš, čo je výklad starého zákona, židovský výklad starého zákona, hovorí, Daniel je jednou z dvoch bytostí, ktorým Boh zveril posolstvo o konci. Viete, kto je tou druhou bytosťou podľa výkladu židov? Nebude to Ján, pretože Ján je v starom zákone a Židia starý zákon neprijali. Ale tým druhým je Jakub. Jakob. Prví kresťania sa na Daniela veľmi často odvolávali. Krásne kázania napísal, alebo knihu dokonca o Danielovi napísal Ján Calvin, takisto aj Martin Luther mal veľa svojich kázaní o tomto mužovi alebo o jeho posolstve. Islamská tradícia prevzala väčšinu príbehov, ktoré napísal Daniel do svojej literatúry a teda aj pre Mohamedánov sú príbehy knihy Daniel dôležité. A bahaistické hnutie, čo je také nové náboženské hnutie, ktoré sa začalo formovať v priebehu 19. storočia a dnes má hlavné sídlo v Haife v Jeruzaleme. A z tejto knihy odôvodňuje svoju existenciu. To znamená na základe posolstva podobným spôsobom ako my. Čo je možné ešte úvodom povedať k tejto knihe? Kniha Daniel je knihou múdrosti. V tejto knihe nachádzame hlboké myšlienky o Bohu, o tom, kto Boh je, aký Boh je, o dejinách, ale samozrejme predovšetkým o biblických dejinách. Biblia sa nezaoberá svetovými dejinami. Biblia sa zaoberá dejinami Božieho ľudu. To znamená všetkým tým, čo sa viaže na Boží ľud. A preto je pochopiteľné, že tam povedzme nenájdeme veľa o kultúre Indov, alebo Inkov, alebo iných stredo- alebo juhoamerických kultúrach, pretože história, ktorou sa zaoberá Biblia, sa odohráva na Strednom východe, lebo tam sídli Boží ľud. Je aj samozrejme o etike a bytí. Pravda je v tejto knihe predstavená ako synonymum krásy. Pravda je nielen pravdou, ale je aj krásna a dobrá. A je to pravda, ktorej treba rozumieť. Keďže my žijeme v inej kultúre, kde dennodenne sme bombardovaní inými hodnotami, a ktoré vyznáva tento svet, je pochopiteľné, že ľuďom dneška sa niektoré princípy tejto knihy alebo vôbec Biblie nemusia páčiť, ale najprv treba sa naladiť na knihu Biblie, aby človek mohol vidieť tú krásu a dobrotu, ktorá tam je. Je samozrejme aj knihou viery. Je tu veľmi silne zdôrazňovaný vzťah medzi vierou a rozumom. Veriaci ľudia sú niekedy predstavovaní ako tí, ktorí odložia rozum a jediné, čo povedia, je, že tomu veria. A žiaľ, my sa niekedy tak správame. Nedokážeme niektoré veci odôvodniť, tak to nahrádzame slovičkom vierou. V Danielovej knihe vidíme veľmi úzky súvis medzi vierou a rozumom. Daniel je človek, ktorý okrem toho, že používa to, že je Božím nástrojom, používa aj dary, ktoré mu Pán Boh k tomu dal. Napríklad všetky schopnosti, rozum, ktorým ho Pán Boh obdaril. Je to kniha aj historická. Podáva komplexný pohľad na to historické obdobie. A pokiaľ ju
sme schopní skonfrontovať s tým, o čom hovorí súčasná história alebo archeológia, tak môžeme povedať, že nejaký fakt z Danielovej knihy nebol historikmi popretý, naopak. A mnohé, ktoré boli objavené, potvrdili historicitu týchto správ. Je to aj kniha apokalyptická. Čo sa tým mieni, je napísaná iným spôsobom. Keď čítate knihu Daniela, zvlášť od 7. kapitoly, tak pochopíte, alebo zo začiatku vám bude jasné, že toto je trošku inak, ako som na to zvyknutý. Používa symboliku. To znamená, slovo nebude znamenať presne to, na čo sme zvyknutí v bežnej reči. Napríklad číslo nebude znamenať počet. Číslo bude znamenať niečo iné. Používajú sa tam sny. Stretávame sa tam s anielmi, stretávame sa tam so skriesením a s posledným súdom. Sú to všetko veci, ktoré majú nadprirodzený charakter. A to je dôvod, prečo niektorí ľudia, veriaci ľudia, upierajú alebo nezaujímajú sa o túto knihu, pretože tí ľudia, a pre nich je typické, že odmietajú všetko nadprirodzené. Ak niečo nedokážeme vysvetliť prirodzene, tak to nie je. Nie to len v dnešnej dobe, aj v Ježišovej dobe napríklad existovala trieda Sadúcejov, ktorí neverili, že anjeli existujú, neverili, že môže existovať skriesenie. Dokonca aj v súčasnosti existuje kresťanská cirkev, ktorá neverí vo večný život, neverí v budúcnosť, neverí v nadprirodzeno. Takže Daniel hovorí úplne prirodzene o týchto veciach. Je aj kniha eschatologická, to je od slovička eschatos z gréčtiny a to je nauka o posledných veciach. Zo všetkých biblických kníh sa práve táto kniha zaoberá kozmickým rozmerom zániku sveta. Teda nie len o tom, že prídu nejaké katastrofy, ale že skutočne všetko smeruje k tomu, že tento svet, ako ho poznáme, teda svet hriešny, zanikne. Samozrejme, my vieme, že zároveň je to kniha, ktorá nám dáva aj nádej. To, čo je dôležité ešte povedať v tejto súvislosti, je, aký je jazyk tejto knihy. Je napísaná v dvoch jazykoch. Od prvého verša prvej kapitoly po štvrtý verš druhej kapitoly a potom závere knihy je hebrejsky a potom tá časť medzi tým je napísaná aramejsky. Veci sa opäť zaoberali tým, ako je možné, že jedna kniha je napísaná v dvoch jazykoch. Vysvetlenia sú rôzne. A tak sú ľudia, ktorí neveria tejto knihe a povedia, to je svedectvom o tom, že túto knihu nenapísal jeden autor, tú knihu museli napísať viacerí autori. Aj v dobe Ježišovej sa používala aj aramejčina, aj hebrejčina. Keď sa hovorilo Božie slovo, tak sa používala hebrejčina. Keď sa hovorilo prostou rečou k ostatným ľuďom, tak sa používala aramejčina. A Daniel to používa rovnakým spôsobom. Pokiaľ sa hovorí Božie slovo k Božiemu ľudu, tak je použitá hebrejčina. Pokiaľ tomu majú rozumieť aj ostatní, tak sa používa ten medzinárodný jazyk, čo bolo v tej dobe aramejčina. Daniel nie je jediný, ktorý takto píše. Podobne to napríklad svoju knihu napísal aj prorok Ezdráš. A teraz prichádzame k jednému takému kľúčovému prvku, kedy táto kniha vznikla. Ako by ste dali odpoveď na túto otázku? Kedy vznikla kniha Daniel? Kedy bola napísaná? Pretože toto bude určite to najdôležitejšie, čo si dnes povieme. Prosím? Áno. Ja som už predtým povedal, že táto kniha vznikla niekedy medzi rokmi 550 až 535 pred Kristom. A
Daniel žil na prelome 7. a 6. storočia pred Kristom. Žil v Babylóne, druhú časť svojho života po dobití Médo-Perzie, Médo-Peržanmi Babylónu. Žil teda v Médo-Perzii. A my veríme, že v tomto období napísal tú knihu a táto kniha je proroctvo. Existuje druhá verzia. Takzvaná makabejská téza. Ľudia, ktorí zastávajú túto tézu, tvrdia, že táto kniha bola napísaná ako reakcia na náboženskú a politickú hrozbu Judska zhruba v polovici 2. storočia pred Kristom, a teda nenapísal ju Daniel. A je považovaná za tzv. Pseudoepigrafické dielo, to znamená knihu, ktorú niekto napísal, ale falošne ju podpísal Danielovým menom. Páči sa vám táto teória? Mne teda vôbec nie. Chcem vám povedať, že väčšina súčasných protestantských teológov zastáva verziu B. A to je dôvod, prečo sa tejto knihe ani nevenujú. Pretože oni hovoria, to nie je proroctvo. To sú dejiny napísané odzadu. Tá kniha sa len tvári, že je proroctvom. Je v tom rozdiel? Obrovský rozdiel. O chvíľku vám poviem aj, že z čoho to vzniklo. Aké sú typické znaky tejto knihy? Ľudské kráľovstvá sú predstavené ako krátkotrvajúce. To znamená, nie je tu nič také, ako my sme počúvali pred pár desiatkami rokov, že na večné časy. Nič také, to neexistuje. Ani ten sovietský zväz, tým nechcem tu miešať politiku, ale nie je to ani Babylon, ani Médo-Perzia, ani Grécko, ani Rím. A nie je to ani Európska únia, nie sú to ani Spojené štáty, nie je to ani Čína, nie je to ani súčasné Rusko. Ľudské kráľovstvá sú predstavené ako krátkotrvajúce. Počas nášho života sa to môže javiť ako niečo pevné, silné, nemeniteľné z pohľadu dejín. Je to tu chvíľu. To druhé, ľudské kráľovstvá upadali na hodnote. To kráľovstvo, napríklad babylonské, niekde začne postupne upadá a padne. Sú historici, ktorí sa zaoberajú napríklad vznikom, rozvojom a pádom rímskej ríše a ukazujú veľmi jednoznačne, ako ľudská povaha, dovolím si povedať, ľudská hriešnosť spôsobuje, že všetko, čo vytvoríme veľkolepé a vážne, postupne upadá na hodnote, až stratí svoju hodnotu a rozpadne sa. Toto nám táto kniha veľmi jednoznačne ukazuje. No a to, čo je dôležité, je v tom treťom bode. Božia suverenita ovláda dejiny. Nad dejinami nevládnu národy, nevládnu mocnári, nie je to hra politikov, nie je to hra iných vládcov. Dejiny ovláda Pán Boh. Samozrejme, my máme otázku, že prečo? Prečo je to takto? A prečo by sa to nemohlo vyvíjať inak? To sú dobré otázky. Na niektoré nachádzame odpoveď Biblie, na niektoré nie. Aký spôsob používa Pán Boh v komunikácii tejto knihy? Pán Boh vždycky hovorí jazykom, ktorému tí ľudia majú rozumieť. A ja som presvedčený, že keby sa dnes Ježiš Kristus zjavil na Slovensku, tak viete, akým jazykom hovorí? Po slovensky. Prečo? Boh chce, aby sme mu rozumeli. Boh svoje posolstvo odovzdáva takým spôsobom, aby sme vedeli, čo nám chce povedať. A prečo napríklad hovorí ku kráľovu Nebukadnezarovi pomocou snov? Prečo neposiela k Nebukadnezarovi proroka izraelského? Pretože kráľ Nebukadnezar verí v sny. On je svojim pôvodom astrológ a človek veriaci mágiám. A tieto vedné odbory, keď to tak nazvem, učia, že bohovia
komunikuj prostredníctvom snov. On tak mu poslal sen. A Nebukadnezarovi je jasné, že je to posolstvo od Boha. Na barbárske jednanie odpovedá zázračným vyslobodením. Ľudia používajú moc, používajú autoritu ľudským spôsobom a Pán Boh odpovedá iným spôsobom. Dnes ma čítali o tom, ako pýchu láme svojou mocou. A to všetko robí Pán Boh nie preto, aby si dokazoval alebo nám dokazoval svoju moc a autoritu, ale preto, aby nás zachránil. Účelom tejto knihy je ukázať predovšetkým na Boha, ale nie na jeho moc. Tá je samozrejmá, ale na tom, ako Pánu Bohu veľmi záleží zachrániť Izraelčanov, Jeruzalemčanov, Babylončanov, Asirčanov, Egypťanov, proste všetkých. To, čo je zaujímavé, že v tejto knihe sa nevyskytuje žiadna prírodná katastrofa. My keď pristupujeme k čítaniu nejakej knihy, tak sa obyčajne veľmi nezamýšľame nad tým, či tá kniha má nejaký svoj poriadok alebo nejakú štruktúru. Ale obyčajne autor, keď ide písať knihu, tak on chce vedieť, čo dá do úvodu, čo dá do jednotlivých kapitol a kde by to malo vyvrcholiť. Danielova kniha je tiež napísaná určitým štrukturálnym spôsobom. To znamená, nie je to tak, že Daniel si sadol, zobral si pierko a začal písať, ako mu čo napadlo. To má presnú štruktúru a každé slovo tam má svoje miesto. A tak ja vám ukážem jeden model, ktorý nám ukazuje takoby akoby z odbornej stránky, ako je tá kniha napísaná. Úvodom k celej knihe je prvá kapitola. Ale téma druhej kapitoly sa opakuje opäť v 7. kapitole a v 12. kapitole. Téma 3. kapitoly sa opakuje v 6. kapitole, téma 4. v 5. a podobne je to aj v tej druhej časti knihy. A tak pomocou toho, ako Daniel nám to napíše, sústredí pozornosť na kapitolu číslo 7. A tým nám povie, tam je to posolstvo, ktoré vám chce povedať. Nie je jediné dôležité, aj prvá kapitola, ktorú budeme študovať popoludní, má svoje ústredné posolstvo. Každá kapitola bude mať svoje ústredné posolstvo a my sa to budeme snažiť ukázať. A tým je opäť ukázané, že túto knihu nepíše len Daniel. Daniel je ten pisárom, ale je autorom, ktorý vie, ako to všetko bude sa diať, je samotný Pán Boh. A ako táto kniha bola v dejinách interpretovaná? Ako som už predtým povedal, židovskí vykladači považovali Daniela za proroka. A tým je povedané všetko. Prorok je človek, ktorý komunikuje medzi Bohom a ľuďmi. To znamená, dostane posolstvo od Pána Boha, je Božím hovorcom a odovzdáva posolstvo ľuďom. Kresťanskí vykladači v prvých storočiach prijímali autenticitu Daniela bez výhrad. Proste Daniel je Daniel, je to Boží prorok, ktorý odovzdáva Božie posolstvo. Ale od 17. storočia sa začalo niečo zvláštne diať. Začal sa presadzovať pohľad človeka, ktorý sa volal Porfírios, žil v 3. a 4. storočí po Kristovi a filozoficky bol zástancom novoplatonizmu a bol to ateista, ktorý napísal okrem iného knihu proti kresťanom. Žiadne jeho dielo sa nedochovalo, nedochovala sa ani táto kniha. To, že vieme, že existoval Porfírius a čo napísal, je preto, že jeden kresťan sa k tomuto spisu vyjadruje. Viete, čo napísal Porfírius? Daniel nemohol vedieť proroctvá dopredu. To znamená, Daniel túto knihu nemohol napísať. Túto knihu musel napísať niekto iný až po udalostiach, ktoré sa odohrali. To je pohľad ateistu. Je logický pohľad ateistu na toto? A
ateista je ten, ktorý neverí v Bohu, a teda on nemôže veriť, že Boh posiela proroctvá, že ten prorok to vie. Povedali by sme, že je to správna logika ateistu? Viete, čo je na tomto zvláštne? Že tento názor prijala väčšina kresťanských vykladačov. Pretože Porfírios žil, ako som povedal, v 3. 4. storočí po Kristu. Nečítali sme ani jednu jeho knihu, ale v 17. storočí niekto vyhrabe jednu myšlienku a postaví svoju teológiu na tom, ktorá vám povie, Daniel nemôže poznať dejiny napísané dopredu a tým pádom vlastne hovorí, Boh to nemôže vedieť. Ani Boh nemôže vedieť dejiny napísané dopredu. A tak je zvláštne, že dnes väčšina ľudí v teologickom svete zastáva tento názor. To znamená, pridali sme sa na stranu ateistov, používame ich logiku, ich názory a povieme, knihu Daniel nemusíte študovať. Viete, keď ju chcete študovať, tak ona je dobrá na to, že sú tam nejaké morálne naučenia. Ale Daniel nenapísal proroctva. On to nemôže vedieť, lebo to ani Pán Boh nevie. Príšerné. To je ale realita. Ešte jeden pohľad na to, ako ľudia, jednotliví ľudia interpretujú Daniela. Toto zapísal prorok Ezechiel, ktorý je súčasník Daniela. A napísal tieto verše vo svojej 14. kapitole. Človeče, keby krajina zhrešila proti mne, tým, že by sa mi spreneverila, stiahol by som proti nej ruku a polámal by som jej oporu chleba. Poslal by som na ňu hlad, aby som vyhubil z nej človeka jej dobytok. A keby boli uprostred nej títo traja mužovia, Noach, Daniel a Job, oni sami by si zachránili život svojou spravodlivosťou, znie výrok Hospodina Pána. Čo sa dozvedáme dôležité z tohto textu? Stretli sme sa určite s tým, že ľudia počas svojho života neboli vždycky slávni, ale potom, čo zomreli, ľudia zistili, že oni slávni boli. A tak ich oslavujeme po smrti. Áno? Tento jav poznáme. Málo kto počas svojho života bol uznaný a slávny. A viete, čo napíše Ezechiel? Viete, keby bol celý svet v zlom, alebo keby bol Boží ľud zlom, nemá šancu, aby sa kdokoľvek za neho prihovoril. A dokonca, keby sa prihovorili aj takí ľudia ako Noach a Job. A k tomu pripája Daniela. Noach a Job sú bytosti staršieho dáta. Už dávno nežijú, ale ich posolstvo a ich život je veľmi jasný. A tak je pochopiteľné, že Ezechiel ich zoberie ako príklady do budúcnosti. Alebo príklady aj pre súčasnosť. Ale on si zobral Daniela, ktorý je súčasníkom. Uvedomujeme si, akú váhu, čo znamenal Daniel na základe tohto výroku pre Židov. Viete, on sa ako 18-ročný alebo 15-ročný chlapec dostal do Babylóna a žil takým verným životom, že nikdy nezradil Boha, aj keď stal tvárou v tvár smrti. A vďaka darom, ktorý mu Pán Boh dal, sa stal ministerským predsedom Babylónie. A potom, keď Babylónia padla, sa stal ministerským predsedom Mécko-Perzie. A tí ľudia, ktorí s ním žili, si uvedomovali, prepáčte za výraz, že Daniel je génius. A my by sme to povedali biblicky inak. Daniel je verný, Boží, obdarovaný muž. A napísal Daniel svoju knihu, alebo nenapísal?
Pre nás táto otázka je, verím, veľmi jasná. Takisto ako veríme, že stvorenie je správou o stvorení, ako naozaj to Pán Boh uskutočnil, že to nie je len príbeh, z ktorého by sme si mali zobrať nejaké morálne ponaučenie, ale ono sa to odohrávalo celkom inak, milióny a miliardy rokov. My veríme, že táto teória nie je správna. Tak ako veríme, že žalmy napísal Dávid, tak veríme, že Daniel napísal svoju knihu. A že to, čo sa deje, nie je nič iné ako satanov útok na kľúčové a najväčšie, prepáčte za výraz, zbranie, ktoré Pán Boh poukazuje na to, aby ukázal, kto on je. Dovolil by som si teraz poukázať asi na najväčšieho obhajcu Daniela. Čo myslíte, kto je najväčší obhajcom, že Daniel, obhajcom toho, že Daniel je Daniel? Ja. Ježiš Kristus. Ježiš Kristus zo všetkých starozákonných autorov citoval najčastejšie Daniela. Domnievate sa, že by Ježiš Kristus citoval nejakú knihu, nejakého autora, o ktorej by vedel, že ono je to trošku inak? Samozrejme, že nie. To by totiž znamenalo, že ak Ježiš nevie, že Daniel je podvodník, prepáčte za výraz, ak to Ježiš nevie, tak akú my máme istotu, že Ježiš je spasiteľ sveta? To znamená, buď Biblii veríme a berieme ju tak, ako bola napísaná, alebo budeme veriť, prepáčte za to, že to poviem úplne rovno, satanovi a všetkým jeho zástancom, ktorí hovoria, Boh nie je dobrý a Biblia nie je správna kniha, ja vám to vysvetlím, ako tomu máte rozumieť. A tak napríklad jeho výrok, ktorý nachádzame práve v tých troch častiach, ktoré som tam z Evanjelia uviedol, znie takto. Keď teda uvidíte ohavné spustošenie, Ježiš hovorí o budúcnosti, o ktorej bolo povedané ústami proroka Daniela stáť na svetom mieste, kto číta, nech rozumie. On hovorí, chcete vedieť, čo sa stane s Jeruzalémom? Chcete vedieť, čo sa stane s tohto zemou? Tak si to prečítajte u Daniela. Je to tam. Vedel Ježiš, o čom hovorí? Samozrejme, že vedel. A preto je veľmi dôležité, aby sme sa napríklad zoznámili aj s oponentnými názormi, ale stáli na tom, čo hovorí Biblia. Ak niekoho zaujíma viac táto otázka, ako je to teda s autorstvom knihy Daniel, tak český veľmi dobrý teológ Jiří Moskala napísal kniha Daniela Makabejská téza, kde túto otázku rozoberá ju veľmi jasne a aj tie závery sú s nej jasné. Ak by ste mali niekto záujem o túto knihu, tak sa môžete u mňa potom prihlásiť, možno by som vedel sprostredkovať, aby ste ju mali možnosť sa sami presvedčiť, o čom to je. Ježiš Kristus, okrem toho, že použil ten výrok z Daniela, ktorý som čítal, tak sám seba nazýva synom človeka. Asi to nie je to červeným veľmi viditeľné, takže je tam syn človeka. Odkiaľ zobral termín syn človeka Ježiš Kristus? Ten termín sa prvýkrát nachádza v Danielovej 7. kapitole v 13. verši. Ďalej. Na inom mieste Ježiš hovorí o poznaní tajomstva Božieho kráľovstva. Kde sa hovorí o Božom kráľovstve? No v Danielovej 2. kapitole. O tom, že prichádza Božie kráľovstvo. Ďalší text hovorí o kameni. A doslova cituje, každý, kto padne na ten kameň, doláme sa a na koho kameň padne, toho rozmliaždi. To je určitá ilustrácia, určité podobenstvo. O akom kameni hovorí? No, kameni z 2. kapitoly Danielovho proroctva, ktorý hovorí, že áno, budú tu 4 kráľovstva a nakoniec príde kameň a ten kameň nahradí všetko to, čo na tejto zemi bolo a ten kameň je prichádzajúce Božie kráľovstvo. No a témou Ježiša Krista a taktiež aj
a Jána Krstiteľa je priblížilo sa Nebeské kráľovstvo. Budem to písmo musieť zmeniť. Áno. To je dané vždycky tým projektorom, ako s vami spolupracujú, alebo nie. Takže jasné, že Ježiš Kristus mnohokrát sa odvoláva na knihu Daniel a to je pre nás dôležité. Ďalšia dôležitá informácia z úvodu je, v akom období sa nachádzame v tejto knihe. Z pohľadu Starého zákona existuje, čo sa týka Božieho ľudu, teda už Božieho ľudu ako Izraela, nie predchádzajúcich častí, existuje 5 období. Obdobie zjednotenia, to je obdobie za kráľov, teda Saula, Dávida a Šalamúna. Potom prichádza obdobie rozdelenia, kedy po Šalamúnovi sa izraelské kráľovstvo rozpadá na 2 subjekty, na severné kráľovstvo, kde je 10 kmeňov, a južné kráľovstvo judské, do ktorého patria Júda a Benjamín. Neskôr v roku 722 zanikne izraelské severné kráľovstvo, prestane existovať. Jediné, čo pokračuje, je teda judské kráľovstvo. Ale to, ako sme si povedali, v roku 605, respektíve 606, je tiež stráca svoju samostatnosť. Ale obdobie, o ktorom pojednáva táto kniha, je zhruba toto obdobie. To znamená, je to babylonské zajatie, ktoré potom neskôr prechádza do obdobia Médo-Perského. Potom to ďalej pokračuje návratom Židov, obnovenie, no a potom to znovu končí zničením Jeruzalema a stratou aj Božieho povolenia. K úvodu je treba ešte povedať asi toľko, že ako som naznačil, je to kniha, ktorá je symbolická, to znamená, v nej sa vyskytuje veľa symbolov. Čo tieto symboly znamenajú? A tak sa napríklad stretneme, že tam bude symbol zvierat, respektíve šeliem. Napríklad v 7. kapitole 3. verši čítame: a z mora sa vynorili 4 veľké zvieratá, jedno odlišné od druhého. Je to pohľad do zoologickej zahrady? Určite nie. Čo budú znamenať zvieratá? Pokiaľ chceme vykladať biblické proroctvá, musíme nájsť význam tých symbolov. A je zaujímavé, že ešte v tejto kapitole nám to biblický autor vysvetlí. A povie, tie 4 veľké zvieratá, to sú 4 králi, ktorí povstanú zo zeme. Štvrté zviera bude štvrtým kráľovstvom na zemi. Koho teda predstavujú zvieratá, respektíve šelmy? Kráľov, respektíve kráľovstva. Král je zástupcom kráľovstva. To je niekedy synonymum, jedno alebo druhé. Proste určité vládnuce mocnosti. Ďalší dôležitý symbol je napríklad roh. Myslí sa určitý zvierací roh na hlave zvieraťa. Napísané je v 7. kapitole opäť: pozoroval som rohy a hľa, ďalší malý vyrástol medzi nimi. Opäť musíme nájsť vysvetlenie. To vysvetlenie je opäť v tej istej kapitole. A 10 rohov znamená, že z toho kráľovstva postane 10 rohov. Aha, prekvapenie. Takže nie len zvieratá, ale aj rohy predstavujú to isté. Súhlasíte s tým? A toto používa biblická symbolika v týchto knihách. To znamená, aj symboly zvierat, aj symboly rohov sú symboly určitých vládnúcich mocností. A ďalší dôležitý symbol, s ktorým sa stretneme, sú vody, respektíve more. Napríklad v 7. kapitole opäť: aj hľa, 4 vetry, ktoré rozbúrili veľké more, a z mora sa vynorili 4 veľké zvieratá. O zvieratách sme si povedali, čo bude znamenať to more, tie vody. Odkiaľ tie zvieratá teda vyšli? Odkiaľ sa zobrali? Vysvetlenie opäť musíme nachádzať v Biblii. Kniha Zjavenie nám pomôže. Nebudem čítať celý ten verš, to budete mať možnosť si prečítať potom. Ján na konci povie: vody, ktoré si videl, kde sedí neviestka,
sú ľudia, zástupy, národy a jazyky. Otázka je, prečo je to povedané 4-krát? Viete prečo? Lebo aj čísla majú svoje symboliku. A tak tam, kde je napríklad napísané, že svätý, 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 koho sa to bude týkať? Pána Boha? A číslo Boha je 3? A keď je napríklad, že ľudia, zástupy, národy a jazyky, sú to 4, je to 4, koho sa to bude týkať? Ľudstva. A tak 3 v Danielovi a zjavení nebude znamenať počet, rovnako ako 4, rovnako ako 7, ani 12. Nebude to znamenať počet, ale kvalitu. Takže vysvetlenie, čo znamenajú vody, ľudia, množstvo ľudí. Odkiaľ vzniknú, odkiaľ výjdu teda tie národy, ktoré budú vládnuť svetu? Z množstva ľudí. A taktiež veľmi ďalšie dôležité proroctvo. Deň. Čo znamená v proroctve deň? Časový údaj, ktorý my poznáme a má 24 hodín. A tak napríklad vo 8. kapitole 14. verš máme taký údaj. Až prejde 2300 večerov a rán, teda jeden deň, dní, potom bude svätyňa opäť uvedená do správneho stavu. Keby sme chceli toto proroctvo aplikovať úplne presne, to znamená, že deň znamená deň, tak netrafíme. Nedá sa aplikovať. Ja vám to postupne budem ukazovať. Ale keď použijeme biblické vysvetlenie, ktoré je v 4. Mojžišovej, aj napríklad v knihe proroka Ezechiela, tak sa dozvedáme, že je tam princíp, ktorý hovorí, jeden deň ti dávam za rok. V biblických proroctvách. Nie v iných častiach Biblie. Nie napríklad v správach. V biblických proroctvách jeden deň rovná sa jeden rok. A keď sa povie jeden prorocký rok, tak viete, čo to bude znamenať? 360 rokov. Nie 365, pretože biblický rok, izraelský rok, má 360 dní. K tomu si neskôr povieme viac. Takže, jeden deň je jeden rok. A my sa samozrejme pri aplikácii toho dozvieme, že či sme to používali správne. Pardon, to som vám nezobrazil. Takže tu máme tie dva texty, o ktorých som sa opieral. A aj vysvetlenie. A je to napríklad aj taký symbol, taký výraz, ktorý sa tiež používa častejšie, a nám som už upozornil, syn človeka. V nočných videniach som videl, že na nebeských oblakoch prichádzal niekto ako syn človeka. Kto to bude syn človeka? Asi nie je ťažká otázka pre veriacich ľudí. Pretože v evanjeliách čítame napríklad takéto vyjadrenia pána Ježiša. Viete, že o 2 dní bude Veľká noc a syn človeka je vydaný, aby bol ukrižovaný. Je jasné, kto je syn človeka? Syn človeka s veľkým S je špecifický symbol. Ja som tiež syn človeka. Vy ste dcéry alebo synovia človeka. Ten rozdiel je, že na začiatku to S nie je veľké. Takže keby ste si sami sebe napísali, že ste syn človeka alebo dcéra, tak to by mohlo byť trošku zavádzajúce. Takže čo bude znamenať je to Ježiš Kristus. Došli sme k záveru. Záveru dnešného dopoludnia. Ako som povedal, toto je len úvod. Nedotkli sme sa samotného biblického posolstva. Spravili sme si len taký základ pre to, aby sme mohli ďalej uvažovať. Chcem vás pozvať, aby ste prišli aj popoludní. Popoludní už otvoríme aj prvú kapitolu a budeme skúmať jej posolstvo. Zároveň vás chcem upozorniť, že kompletný záznam textový toho, o čom prednášam, nájdete
na stránke trnava.cisd.sk. Už dnes večer sa objavia prvé dve prednášky, takže pokiaľ ste niečo nezachytili alebo nestihli si to zapísať, budete si to môcť prečítať. A vďaka bratovi Šimunkovi, ktorý to nahráva, budeme to mať možnosť počuť alebo zopakovať si aj doma, možno pri jeho nahrávkach. Ak budete mať akékoľvek otázky a nevyjadríte ich teraz, tak budete mi môcť napísať na môj mail. Mailová adresa je tam uvedená. Ja sa vždycky budem snažiť k otázkám vyjadriť. Samozrejme, uvedomujem si, že otázky naťahujú celý ten program a už hovorím asi veľmi dlho. Dnes dopoludne aj popoludne tiež chcem poskytnúť takúto možnosť. Teraz o chvíľku túto pobožnosť ukončíme. Pokiaľ by vám z dnešného dopoludnia zostali nejaké otázky, a tu ešte pár minút zostane, môžete sa zhromaždiť tu vpredu. Vy, ktorí budete mať záujem, ostatným necháme slobodu, aby mohli ísť tam, kde cítia, že je potrebné. A vždycky po každom stretnutí sa budeme venovať aj otázkam, ktoré neboli zodpovedané. Ja vám chcem poďakovať za vašu pozornosť a trpezlivosť a teším sa na ďalšie štúdium. S prianím Božieho požehnania. Amen.